Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, že ste ešte stále zostali s nami. Spomenuli sme niekoľkokrát, že pre vás pripravíme aj diskusiu, tak práve v tejto chvíli rozbiehame sériu takých mini diskusií, pretože naši čerství laureáti ocenenia Biela vrana sú vám plne k dispozícii. Ak budete mať chuť sa čokoľvek opýtať, nech sa páči. Napokon na to tu sedíme, aby ste sa s našimi laureátmi porozprávať mohli. Dovolte mi teda ešte raz, dnes po niekoľkýkrát na pódiu privítať dvoch učiteľov, Vladimír Cermoman a Otto Žarnaj. Ešte raz vám želám, pani, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Už niekoľkokrát tu padlo, o čom je váš príbeh. Možno miliónkrát, tisíckrát, neviem, koľkokrát sa o tom písalo v médiách, ale pre mňa sú to všetko len písmenka. Hej, sú to také akože taký súhrn faktov, čo sa stalo. Mňa by ale zaujímal váš pohľad na to všetko a taký ten pohľad človeka, ktorý to celé prežíva, ktorý si tým celým ide. To, čo vlastne nenájdeme v tých notíckach, alebo to, čo sme nenašli v tých článkoch, v tých novinách. Myslím si, že veľa vecí, ktoré sa týkajú toho prípadu, ľudia, ktorí tu sedia v miestnosti, poznajú, takže nechcem zachádzať do nejakých podrobností a opisovať znovu fakty, udalosti, ktoré sa stali. Ale skôr z toho pocitového hľadiska, keď mám povedať, čo si o tom myslím, tak som trochu smutný, keď to mám tak povedať. Smutný z toho, že vôbec v našej spoločnosti vyše 20 rokov po revolúcii musí docházať ešte k takýmto udalostiam, keď učitelia sú prepúšťaní z práce len kvôli tomu, že niečo povedia. A smutný som z toho, že riaditeľov, ktorí porušujú zákony, namiesto toho, aby ich potrestali, tak ich ľudia z vyšších celkov, ako je Košický samosprávny kraj, kryjú, poskytujú im právnikov a snažia sa urobiť všetko preto, aby učiteľov, ktorí sa ozvali, perzekuovali alebo ich zlikvidovali. Myslím teda, zatiaľ fyzicky nie. Dúfam teda. Zaváňa to nielen korupciou, ale podľa môjho názoru aj istými mafiánskymi praktikami a ja prajem Bratislavskému kraju, aby v Bratislavskom kraji k takýmto veciam vôbec nedochádzalo, aby tá kultúra politická bola na oveľa vyššej úrovni ako v Košickom kraji. No ale zároveň, aby to nebolo také smutné, tak zase z pocitového hľadiska chcem povedať, že čo ma teší je to, že ľudia, ktorí sledovali tento príbeh, ľudský príbeh, a boli to aj moji žiaci, či bývalí, či súčasní žiaci, na 99,9% sa postavili na moju stranu a svedčí o tom množstvo či už facebookových správ, mailov a SMS-iek, ktoré mi posielali. A v tom vidím obrovský potenciál na to, že práve takíto ľudia raz prevezmú politickú štafetu a vyčistia túto spoločnosť od, už som to spomenul predtým, od čiernych vrán. Takže zatiaľ na úvod asi toľko. Ja som sa práve na tých žiakov chcela opýtať, akým spôsobom na to reagovali, čiže tie podporné maily, alebo tá podpora z ich strany tam je, hej? Že vedia, že sa deje niečo, čo nie je dobré a že takto oni nechcú. Určite áno, len fakty, ktoré žiaci vedia, sa dozvedajú väčšinou z médií a bežne na škole sa snažia tieto veci, bohužiaľ aj moji kolegovia, kamuflovať tým, že napríklad spomeniem prípad, že pani zástupkyňa chodila po škole a v triedách sa snažila žiakov presviečať, že pán riaditeľ nie je zlý človek, že on by si to nikdy nedovolil také niečo urobiť, že ja sa snažím školu osočovať na verejnosti a podobne. Takže žiaci majú svoj vlastný rozum a vedia si urobiť úsudok o tom, ako to vyzerá. Nielen na škole, ale aj v spoločnosti. I keď zase na druhej strane, ono to nie je jednoduché, lebo keď vám niekto niečo hovorí a niekto hovorí čosi iné, tak niekedy je ťažké si ten úsudok urobiť. To je pravda. A môžem povedať napríklad takýto zvláštny príklad, keď mi píše žiak, ktorý mi drží prsty, aby som v tomto boji zvíťazil, je presvedčený o tom, že bojujem za správnu vec, ale pritom mi napíše, že mama ho upozornila, nech sa vôbec do ničoho nepletie, nech sa neangažuje,
pretože môže na to ako žiak doplatiť na maturitnej skúške alebo iným spôsobom. Je strašné, keď mi píšu žiaci, ktorí už študujú na vysokej škole, sú bývalí absolventi našej školy a boja sa angažovať preto, lebo sa obávajú, že riaditeľ školy môže poškodiť na vysokej škole cez svoje kontakty. A to je podľa mňa to je obrovské nešťastie, ktoré sa valí na túto spoločnosť, že mladá generácia začína prežívať rovnaký strach, ako prežívali za socializmu mladí ľudia, medzi ktorých som patril aj ja. Priznám sa vám, že po tomto všetkom by som chcela vidieť, ako vizuálne vyzerá váš riaditeľ, lebo skutočne trošku ako chobotnica mi to príde už chvíľami. Ja by som len chcela pripomenúť, že ktokoľvek z vás v ktorejkoľvek fáze nášho rozhovoru sa bude chcieť pridať alebo sa čokoľvek opýtať, tak sa stačí postaviť. Áno, vidím tam mikrofón, čiže stačí sa len postaviť a vidím ruku a vidím mikrofón. Spojme to. Pretože tá diskusia je vlastne urobená pre vás, takže budeme veľmi radi, keď sa budete pýtať na to, čo vás zaujíma a nebudete sa bať. Dobrý deň, mňa práve, že desi skôr... Trošku bližšie k mikrofónu, poprosím. Ano. Super. Mňa iba zaujalo na tom to, že celý čas tu rozprávame o tom, že vás desi a nie ste jediný, ktorý takéto čosi dneska prezentoval pri príležitosti novembra, alebo výročia novembra 89, že vás desi, že tí vaši žiaci sa dostávajú do situácie, v akej sme my boli pred 24 rokmi a tak ďalej, ale mne sa naozaj zdá, že desivé je to, že tí vaši študenti sa do toho nehali vtlačiť, pretože nikomu z nich nehrozí nebezpečenstvo typu väzenie. Najhoršie, čo sa im môže stať, je, že budú musieť ísť maturovať do inej školy alebo o rok neskôr. A nie je podľa vás desivé práve to, že tí mladí ľudia volia tú oveľa jednoduchšiu, bezpečnejšiu cestu, v rámci ktorej radšej dajú od všetkého ruky preč a proste nepridajú sa na tú vašu stranu verejne, že toto mi príde naozaj, že skôr oveľa desivejšie ako to, že máte nejakého jedného mocného riaditeľa, ktorý zatiaľ má teda takú silu, akú má, ale majú podľa mňa vďaka takým ľuďom, ktorí sa nedokážu dostatočne účinne ozvať. Ďakujem. Áno, mám reagovať. Ak som správne pochopil vašu otázku, áno, ja som to aj tak asi možno nepovedal presne ako vy, ale myslel som to vo všeobecnej rovine, že je to strašné a desivé, keď mladí ľudia sa neboja nejakého jedného konkrétneho riaditeľa, ktorým je Ivan na obchodnej akadémii, ale boja sa všeobecne princípu v tejto demokratickej v úvodzovkách spoločnosti, kedy samotní rodičia im hovoria, aby sa radšej neozývali a oni v duchu rád svojich rodičov sa aj takto správajú. Je to hrozba do budúcnosti, že mladí ľudia, keď nastúpia aj do zamestnania, nikdy nepovedia svoj názor z obavy pred nejakou sankciou. A vidiac hlavne napríklad to, že dvaja učitelia, pretože a to by som sa chcel ospravedlniť, že som to nespomenul, že nielen ja som bol prepustený, ale ako viete, aj môj kolega, pán Matejovský, ktorý tu nie je, ale len preto, že sa na porade ozval a zastal sa ma, tak dostal výpoveď, tak je to strašné memento pre žiakov, že ich vlastní učitelia sú prepustení z práce len preto, že niečo nahlas povedali, čo sa nepáčilo ľuďom na Košickom samosprávnom kraji alebo vedeniu školy. Ak som teda správne pochopil vašu otázku. Ja premýšľam nad tým, že nepremýšľali ste sa presťahovať? Ale keby som sa presťahoval v tomto okamihu, bol by to únik. Uh-huh. A pre mňa v momentálnej situácii je najlepšia cesta pokračovať ďalej v boji. V boji proti, niektorí to nazvú v boji proti veterným mlynom, ale necítim sa ako Don Kichot, ktorý by bojoval proti veterným mlynom, pretože tieto veterné mlyny, proti ktorým ja bojujem, symbolické, sa dajú zlámať, dolámať. Ale k tomu potrebujem aj pomoc ľudí, ktorí majú podobné ideály ako ja. A zatiaľ mám v sebe tú nádej a optimizmus, že dôjde k tej zmene, pozitívnej zmene v Košickom samosprávnom kraji a ľudia, ktorí nie len čo sa týka mňa, ale aj čo sa týka iných ľudí, osudov, kaos, ktoré sú s tým spojené, poškodili tomuto kraju, budú musieť odísť. Takže zatiaľ neuvažujem na tou možnosťou, že odísť z Košického kraja a presťahovať sa do iného kraja. Vy máte nejaký pocit z toho všetkého? Možno aj, nemusíme len priamo o tých príbehov, ale aj z toho, čo tu dnes odznelo, z toho, čo tu dnes zažívate? Tak
Ja by som ešte mohol pridať nejaké desy, lebo ste sa tak všetci desili a ešte je tam ďalší rozmer. Jednak sú to Ottovi kolegovia, ktorí sa ho teda nikdy verejne nezastali, aby som povedal, mnohí konali naopak, ho napadali a odhovárali od toho, čo robí. No a dnes je napríklad to, že teraz na tej škole je už nová rada školy, predtým je predsedal Otto a teraz je tam nová rada školy, ktorá je určite už zložená z tých poslušných, pretože všetci neposlušní odišli a to sa len dozvieme ešte všeličo, čo budú dávať von. No a potom je tam ten rozmer, taký ten ľudský, že vlastne... Čo budú dávať von smerom k tým odídeným, alebo? No, totiž to na tú školu prišiel list z kancelárie prezidenta a oni majú na ten list reagovať, tak sme veľmi zvedaví, aká bude tá reakcia. No a ešte je tam potom ten ľudský rozmer, že vlastne si predstavte, že niekde pracujete 17 rokov a chcete ísť do mesta, si sadnúť s kolegom a on vám povie, že ako si to nechce riskovať, že by ho niekto videl sa o tom si sadnúť. Tak to už, to bolo pre mňa najstrašnejšie, keď som sa toto dopočul. Tak som vás ešte trošku viac vydesil, ale na druhej strane myslím si, že to zobudilo mnohých kolegov, učiteľov a mnohí píšu blogy a veľa statusov na Facebooku a veľa podpory a burcovania a mobilizácií všelijakých, ale na tej samotnej škole stále ako... Nedobytná pevnosť. Nedobytná pevnosť to vyzerá byť taká. Jednu vec by som doplnil k tomu, ono to vyznie možno trošku komicky, ale je to tragédia skôr. Teraz na škole bola polícia, kriminálna polícia, ktorá rieši moje trestné oznámenie na riaditeľa. Zapečatila aj riaditeľňu, pretože riaditeľ nechcel mi vydať môj osobný spis. A keď sa to niektorí kolegovia dozvedeli a stali sa svedkami tejto udalosti, tak mi písali e-mail, aby som okamžite vymazal po nich všetky e-maily, ktoré mi preposlali, pretože sa obávajú, že keď sa do toho už angažovala polícia, že budú ma teraz odpočúvať a budú sledovať moju poštu. Takže mal to aj tento rozmer, že na čiu stranu sa vôbec postaví polícia. Lebo ľudia, ktorí majú v rukách moc v Košickom samosprávnom kraji, majú svoje kontakty aj na polícii, samozrejme, a riešia to svojím spôsobom. Toto už trošku znie, ako keby ste prerozprávali nejaký diel dobrej kriminálky. Akurát, že to teda bohužiaľ nie je dobrá kriminálka, ale je to život. Opäť sa pozriem do hľadiska, ak má niekto chuť sa čokoľvek opýtať. Bude jednoduchšie teda, keď sa budete chcieť opýtať, aby ste sa postavili. Áno, nech sa páči. Dobrý večer, Laco Vravec. Som sa možno chcel, mám aj takú otázku, ale vrátiť aj k tomu, že či sa boja mladí ľudia a podobne. A pre mňa to v istom zmysle je pochopiteľné proste. Akože ten 17. november na jednej strane znamená slobodu, ale na druhej strane na pamätníku na SNP je napísané, že kto si ju nevybojuje, nie je hoden, a že myslím, že každý by vlastne mal nejakým spôsobom si zažiť proste ten zápas o slobodu. A mňa v tejto súvislosti napadá, že myslím, že to, čo sa v školstve udialo v tomto roku, že pred tými dvoma rokmi schválila Radičovej vláda ten zákon o zverejňovaní zmluv, ktorý výrazne prispieva k možnosti vôbec ako sledovať ako transparentne hospodárenie so zdrojmi, a vy to robíte v školstve. A chcem sa spýtať, či je to napriek všetkým tým krivdám a tomu prenasledovaniu, či je to aj inšpiráciou pre ďalších. Či máte pocit, že proste pribúda tých učiteľov alebo aj iných ľudí, rodičov, ktorí nejakým spôsobom sa zaujímajú, čo sa deje na ich škole, prípadne aj na tej celoslovenskej úrovni, lebo vy sa venujete tomu skôr ministerskému tiež rozmeru. Že či si myslíte, že práve tie vaše dva príklady naštartovali nejaký proces, ktorý urobí to školstvo transparentnejšie a možno aj hospodárnejšie. Možno aj spomeniem, neviem, ako máte vyskúsenosť, ale čo sa robilo s eurofondami v školách, to je jedna. Akože fakt, že Eldorado, a doteraz o tom málo kto ako hovoril, a že či možno bude pribúdať takých učiteľov, ako ste vy. No, možno, že Vlado skôr, on dával veľa infožiadostí a má o tom väčšie vedomosti ako ja. Možno budem pesimistom, ale v momentálnej situácii si myslím, že učitelia tak skoro, aspoň v Košickom kraji, nezačnú nasledovať môj príklad a nezačnú hovoriť nahlas.
čo si myslia, alebo čo vedia skôr. Skúsiť dopovedať. No, lebo je tam ten rozmer, že tí učitelia si povedia proste, že aby som nedopadol ako ten Žarnaj, ale našťastie som tu teda ja som tak nedopadol a ťahám to a pozbudzujem tých ďalších, takže my sa tak vyvažujeme, Košice, Bratislava. A ide to tak pomaly, by som povedal, že veľmi pomaly sa nejakí ľudia troška ozývajú, pribúdajú a orientujú v tom. Myslím si, že to bude dlhodobý proces, ale to, ako ja to nemením zdať a myslím si, že ani o to. A v podstate ten samotný proces priniesol to, že my sme vlastne taká dvojica teraz, že najviac asi na tom pracujeme. Píšeme blogy a hrabeme sa a posielame žiadosti a tak. A asi ten osud proste tie okolnosti to pripravili. Takže je to aj o tom, že kto to zažije asi zrejme a vie sa potom do toho vžiť. Napadá mi, pre istotu sa stále pozerám do pléna, či niekto nie. Napadá mi otázka, ktorá ma teda zaujíma, že čo chcete dosiahnuť? Ja viem, že je to krátka, jednoduchá otázka a asi tá odpoveď na ňu nie je úplne jednoduchá, ale čo bude to, kedy si poviete, že tak už to prináša svoje ovocie, má to svoj zmysel a možno je na čas aj s tým skončiť, i keď obávam sa, že to posledné, to si asi nepoviete do konca života, vždy sa niečo nájde, ale kedy budete mať pocit, že už dochádza ten pocit toho zádosť učinenia, alebo už ho máte? Tak niečo sa už podarilo. Ja som v auguste sedel s novým šéfom sekcii, ktorý má na starosti faktúry a objednávky na ministerstve školstva. Dostal som sa tam cez infozákon, lebo mi nechceli sprístupniť jednu vec a napísali mi, že mám si tam prísť k nahliadnutiu. A nakoniec namiesto nahliadnutia teda som absolvoval rozhovor s tým novým šéfom a od neho som sa dozvedel, že on to tam všetko už ako upratal a už teraz, keď je 500 eurová objednávka, tak je aj 500 eurová faktúra, nejako predtým, že bola 500 eurová objednávka a 7000ová faktúra, to keď sa už niečo nestane, je tam nový systém a veľmi ma presvedčal, ako to všetko už fantasticky funguje. Tak neviem, či ma chcel hlavne len presvedčiť, ale zrejme tam aj nejaký poriadok naozaj nastal, takže pod tým verejným tlakom sa veci začali dávať do poriadku. Ale stále sa dejú také vtipné veci, ako napríklad, že podám tú istú infožiadosť na ministerstvo financií a v ten istý deň aj na ministerstvo školstva. Ministerstvo financií mi na ňu odpovie za 8 dní a ministerstvo školstva za 16 dní. Takže to sú také všelijaké vtipy popri tom ešte. No a čo je teda tá niečo, čo by vás potešilo alebo čo by ste si povedali, že to má zmysel? Neodpovedal som na otázku. Ak je to najdlhšie, alebo máte pocit, že na to nechcete odpovedať? Nie, tak... Myslím si, že áno. Myslím si, že to podstatné by bolo pre mňa taká zmena, že by som z tých odpovedí, napríklad čo prichádzajú z ministerstva školstva, alebo to, ako reagujú na nejaké veci, keď niečo nápadneme, tak už by to nebolo len takéto bla, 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 bla. A človek sa vlastne nič nedozvie a všetko sa len kamufluje, zastiera a posúva a počkajte a potom odpovieme a potom zistíme, že to je úplne inak. Ale keby tam fakt bol niekto, kto proste to povie priamo, to by bola jedna super vec, keby tam boli normálni ľudia, ktorí normálne odpovedajú. No a potom druhá super vec by bolo, keby tam nesedeli ľudia, ktorí majú podivnú minulosť a ktorí napríklad tie eurofondy rozdeľujú takým veľmi divným spôsobom, o ktorom čítame. To by bolo veľmi, veľmi super, lebo to sú veľmi veľké čiastky, ktoré idú, neviem, nejakým spriateľeným firmám. No neviete kam a nikto vlastne nevie kam. Hej. No, tam niekam. A vaša odpoveď? To by som bol Nostradamus, keby som predpovedal, že ako by to mohlo všetko v školstve skončiť. A... Nie, ja nepotrebujem, aby ste mi hovorili až takto dopredu, alebo takéto vízie, ale od vás ako človeka osobne, Bože, veď
v súvislosti s vami, sám ste to spomínali, že s vami kolega nechce ísť na kávu do centra, že tá situácia tej persona non grata nabralo to obrovské obrátky. Čo by bolo to zadosťučinenie, prečo by ste si povedali, že wow, tak sa to... Stále hovoríte o tom Košickom samosprávnom kraji, čiže čo, majú všetci odísť a prídu noví, alebo či je niečo také, čo by vás naozaj potešilo ako človeka? Ako občana by ma potešilo, ale ako človeka samozrejme, keby tí ľudia, ktorí to všetko spôsobili, si priznali svoju vinu, zobrali zodpovednosť do svojich rúk a odstúpili zo svojich funkcií. Vrátane župana Košického kraja, vrátane vedúceho odboru školstva, vrátane riaditeľa školy. To sú traja ľudia, ktorí tieto veci kryli a nie sú schopní si ani priznať svoje zlyhanie, ani morálne zlyhanie. Dámy a páni, áno, otázka, nech sa páči. Ďakujem, moje meno je Jozef Vyskupič. Ja mám jednu otázku, ktorá bude čisto nasledovať to, čo sa pýtala pani moderátorka. V rámci toho sledovania vášho ľudského príbehu, aj keď sme sa naposledy videli v Košiciach, predsa len mi napadá úplne taká konkrétna vec, že ako vidíte takú možno krátku alebo strednodobú alebo dlhodobú budúcnosť vzhľadom na váš ľudský príbeh, kedy sa vrátite do školy, pretože či chcete alebo nie, vy ste sa stali absolútnym symbolom boja proti tej chobotnici alebo hydre, alebo ako to nazveme. A toto vnímam z mnohých rozhovorov, takisto z Facebooku, z mailov a podobne, ako niečo, na čo obrovské množstvo ľudí čaká. Že do akej miery, ja chcem aj tu na za Bielu vranu, čo vedľa mňa sedí a vo vašej reči ste ho spomenuli, Janka Mičovského, že niektoré tie veci sa doťahujú dokonca veľmi, veľmi ťažko. Aj z tohoto miesta by som chcel vyjadriť absolútnu podporu v tomto, pretože už to nie je len sledovanie ľudského príbehu, ale či už vaši študenti, či spoločnosť ako taká vklada do toho, že či to vybojujete do konca a či je tá ambícia prísť na to miesto, odkiaľ vás vyhodili, lebo viem, že doteraz prácu nemáte, je ten prvý krok k tomu, aby nastalo aspoň možno nejaké uspokojenie z toho celého, aby potom tie mami nemuseli svojim deckám kázať, neangažovať sa a podobne. Že, či vidíte ten boj proti hydre aj v tejto rovine a kde vidíte, že, alebo ako dlho to bude trvať a čo všetko musíme urobiť, aby ste sa tam naspäť vrátili? Ďakujem. Určite to bude závisieť hlavne od súdu, ktorý musí posúdiť, či moja výpoveď bola pravoplatná, alebo či nedošlo k nejakému pochybeniu. Takže musím počkať najskôr, kým prebehne súdne konanie a súd vyniesie svoj ortiel. A keď sa pýtate na to, či by som sa vrátil, už som to aj párkrát hovoril pánovi Mičovskému, že je to pre mňa totálne morálne bahno, do ktorého sa mám vrátiť a v ktorom zase budem plávať, ale určite sa vrátiť na školu chcem, aby som, tak ako ste to správne povedali, ukázal všetkým učiteľom na Slovensku a všetkým ľuďom, ktorí spolu so mnou tento ľudský príbeh prežívali, že východisko z tejto situácie sa dá nájsť. Že aj z toho bahna človek môže nakoniec vyliesť, obrazne povedané, čistý. Takže budem bojovať určite ďalej. Oto Žarnaj, Vladimír Cermoman. Chcem sa predsa len ešte na záver opýtať, či je ešte nejaká otázka z pléna, pretože budeme túto diskusiu pomaly liste končiť, ale ešte ste chceli čosi na záver aj... Ešte nedá. Tak. O to stále hovorí, že ja tomu Čaplovičovi nedám pokoj, ani teraz mu nedám pokoj. Ja si myslím, že keby náš minister školstva bol chlap, postavil sa k tomu priamo a neskrýval sa za blablabla svojho hovorcu, tak už to mohlo byť vyriešené. Vladimír Cermoman, Oto Žarnaj ešte raz. Noví laureáti ocenenia Biela vrana. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem.